Mám pocit, že mi tá bunda robí také veľké ramena. Že mám pocit, že mám hlavu a ramena. A žiadny krk. Mám si ju dať dole? Ne, nechám si ju. Keď už nahovorím o tej bunde, tak je to vlastne jeden z kúskov Homerovej tvorby. Ak teda neviete, Homer je môj najlepší kamarát, v podstate aj spolubývajúci, ktorý teda vo voľnom čase nie lenže tetuje, ale aj vyrába rôzne takéto custom kúsky, vždy sú po nejakom ako jednom kuse a takýmto spôsobom sa kreatívne vždy vybúri na tom oblečení, takže jeden z týchto kúskov som si práve zobrala na seba. Je to takáto riflová bunda, na ktorej sú rôzne takéto nápisy a je taká ako prešívaná, tu je niečo nakreslené a na celom chrbáte, ale to vám nebudem ukazovať. Čo si myslím, že sa vlastne aj hodí do konceptu tohoto videa, pretože sa tu ideme baviť o oblečení a ideme sa tu baviť o nákupoch oblečenia. Kto poctivo sledujete moje vlogy, tak si myslím, že každý jeden kúsok, ktorý tu budem ukazovať, ste už vo vlogoch videli, čiže ste ho videli možno už aj na mne. A kto ich tak poctivo nesledujete, tak som sa rozhodla toto video tak nejak zhrnúť a ukázať vám všetky kúsky oblečenia, ktoré som tu v Nemecku kúpila cez Vinted a pochváliť sa vám nimi. Čo sa teda týka rozdielu nakupovania cez Vinted alebo teda aj predávania cez Vinted, ktoré vidím tu v Nemecku, pretože ak ma sledujete dlhšie, tak viete, že ja som teda cez Vinted nakupovala aj na Slovensku. Bol to jeden z mojich veľmi obľúbených spôsobov nákupov oblečenia. A takisto som tam aj predávala. Rozdiel teda vidím hlavne v tom, že na tom Slovensku tí ľudia aj reálne cez ten Vinted platili, to znamená, že aj platba vám prešla cez to, vy ste cez to platili, tí kupujúci vám cez to platili. Slovo platili som inak povedala momentálne asi tak 20 krát. Málo kedy platíte cez Vinted, alebo tam s tými peniazmi málo kedy ako pracujete, pretože väčšina z tých ľudí vám platí cez PayPal alebo vy im. Čiže to tu vnímam ako takú inú vec, že vždy to tam majú aj napísané, napríklad, že iba cez PayPal, čiže si napíšete, že to chcete, pošlete si rovno peniaze a už len čakajte na balíček. Takže to je tu taký rozdiel. Koho by to teda zaujímalo, inak funguje vlastne všetko tak ako aj na Vinted na Slovensku. Kto by ste vôbec o tomto nepočuli, tak Vinted je vlastne taká ako aplikácia. Niečo povedzme jak taký sekáč, máte naozaj tú aplikáciu veľmi ako prehľadnú, podľa mňa sú tam super ceny. Vy si tam nájdete, čo sa vám páči, čo zrovna potrebujete od rôznych značiek, farie, veľkosti. No a jednoducho si to zakúpite, príde vám to domov a vybavené. Takisto cez túto aplikáciu môžete aj vy sami predávať, ak máte doma nejaké kúsky oblečenia, ktoré už nevynosíte, ktoré sa vám nepáčia, ktoré vám povedzme nesadli, takisto nafotíte, šupnete tam, naceníte, už len čakáte na peniaze a odoslanie balíčku. Takže ja si myslím, že je to skvelý spôsob, ako možno sem tam pretriediť ten svoj šatník, alebo ho práve naopak naplniť nejakými novými kúskami. No a to práve robím ja, pretože ako dobre viete, tak som aj veľa kúskov predávala, ešte stále teda aj predávam. Ja vám toto úplne nebudem dávať, to ako ma tam nájdete, pretože ako vravím, ja teda predávam cez nemecký Vinted, takže by sa vám to absolútne neoplatilo si niektoré tie kúsky kúpiť, pretože by ste za poštovné dali asi tak dvakrát toľko ako za tú danú vec, takže práve preto vám toto nebudem ani spomínať. Ale čo vám idem ukázať, sú teda kúsky, ktoré som si za posledné mesiace nakúpila práve cez Vinted. A možno to bude taká inšpirácia, čo všetko sa tam dá nájsť, alebo možno aby ste mali prehľadať, čo sa týka tých cien, alebo minimálne sa dozviete, čo sa mne páči a v čom ma možno častokrát uvidíte. Myslím si, že už viacerí z vás si určite stihli všimnúť, že moja najobľúbenejšia farba je čierna. A to nie len v iných sférach života, ale práve aj čo sa týka oblečenia. Takže čiernych kúskov tu opäť budem mať dosť. Aj keď si myslím, že minimálne dvakrát, ale možno aj trikrát som vystúpila trošku z komfortnej zóny a mám tam aj pár nečiernych kúskov. Ale kebyže vám teraz otvorím moju skriňu a ukážem môj šatník, tak je tam 90% iba čiernych kúskov oblečenia. Ale to som proste ja sa v tom cítim najlepšie a tak len aby ste s takým niečím počítali. Ako prvé vám tu ukážem teplakovú súpravu, ktorú ja teda už mám nejakú dobu, milujem ju, veľmi rada ju nosím a bol to jeden z najlepších nákupov na Vinted. Tých tam teda bolo viacej, ale toto považujem za fakt ako topku. Mám tu takúto krásnu teplakovú súpravu od značky LSE, ona je vlastne takáto jak, ja neviem, či to je batikované alebo také niečo. Na nohách to má aj takéto ako gumičky s tým, že to tam má opäť ten LSE štítok. Je naozaj ako kvalitná, hrubá, pevná, veľmi rada to nosím, hlavne teraz v tom období jesenia, zimy, či už potrebujem vybehnúť niekde do obchodu, do fitka alebo aj na doma. Milujem ju. Ja ju mám inak vo veľkosti 42, tá mikina asi tiež. Aj čo sa týka tých šnúrok, sú fakt ako také pevné, kvalitné, úžasný, úžasný materiál. K tým teplakom je teda aj takáto krásna mikina, ktorá je inak zaujímavá tým, že tie rukavy, ona má takéto široké. Vy to úplne asi, a teraz to možno uvidíte, oni sú fakt také jak zvonové. Opäť to tu má na tej gume tú značku LSE. Takisto krásny, hrubý materiál, je naozaj taká teplulinka. Jediné, čo mi na nej možno chýba, je takéto klokanie vrecko. Ale už som si na to zvykla, aspoň, že tie teplaky majú vrecka, len teda občas mi to chýba, pretože som zvyknutá si tam vždy buď dať telefón, kľúče alebo niečo.
Naozaj skvelá súprava a za celú túto súpravu ja som dala prosím pekne 10 eur, dobre, plus ešte s nejakým poštovným, dajme to možno nejakých 13, čo si myslím, že je úplne super. Takže takáto LSI tepláková súprava. Ďalšie, čo som si tam už dávnejšie kupovala, sú saka, pretože som mala také obdobie, kedy som si povedala, že možno zaradím do svojho šatníka a do svojich outfitov aj niečo také viac slušnejšie, pretože väčšinou, ako dobre viete, sa obliekam tak viac možno chlapčensky alebo pre mňa ako pohodlne, ale skôr nosím rôzne mikiny a také voľnejšie svetriky a voľné trička, ale povedala som si, že možno sem tam by som chcela sa obliecť tak trošku dievčensky a dať si proste sako. Tak som si tam dve kúpila. Uvažovala som nad farbami, že aké saka si zakúpiť. Nakoniec samozrejme vyhrala čierna a potom som si povedala, že ešte možno si viem predstaviť bežové. Takže som si zobrala tieto dve farby. Ako prvé vám ukážem to čierne. Originál je teda z Primarku, je to opäť veľkosť 42. Sedí výborne, aj keď možno by som zniesla o číslo väčšie, tým, že ja pod tými sakami niekedy veľmi rada aj nosím také ako buď hrubšie trička alebo práve mikiny. Aj keď áno, no hej, to som úplne neplánovala s týmto cieľom, že si dám mikinu a na to sako, ale jednoducho mohlo by byť možno o trošinku väčšie, ale sedí mi. Ja si ich teda ako nezapínam, ale cez to všetko je to perfektný materiál, krásny strih, to sako prišlo úplne ako nové. No a tá cena toho saka bola... Fú, tak to si nepamätám teraz. Ale ja si myslím, že obe tie saka stáli asi okolo 7. Do 10 eur maximálne. Takže prvé tu mám toto čierne. No a druhé sako, tu mám toto krásne bežové. To je teda originál z CAčka. A veľkosť vám nepoviem, ale ja si myslím, že to je asi nejaké XL-ko. Tak nejak. Opäť materiál úplne skvelý. Je teda takto krásne počitý. Má takto aj gombičky vlastne na tých rukávoch. Skvelo sedí. Jediné možno mínus, alebo nie je to mínus, to sako je proste perfektné a dokonalé. Ale možno, čo by som ešte ja prijala, je keby bol túto rozparok vzadu, pretože mi to príde, že to robí ešte viacej taký ako pekný tvar potom aj tej postavy a príde mi to také viac dievčenskejšie, čiže to mi tu trošku chýba, ale opäť sedí výborne, veľmi sa mi páči, skvelý materiál a cena takisto do nejakých 10 eur. Ukážem vám tu teda jeden taký ako nepodarok, pretože ono to není nepodarok úplne ako z mojej strany, aj keď objednávala som si tam inak raz jedné rifle, dvoje, jedny čierne, jedny modré, boli to také ako tie mami jeans, alebo ako sa to volá. Na tej fotke som si myslela, že budú také ako strečové, nakoniec došli a bola to taká tá ťažká riflovina, čiže nesadli mi úplne, aj keď som ich na seba ako sa snažila nejak narvať, tak proste mala som pocit, že keby sa asi nejak zohnem alebo si v nich čupnem, tak úplne explodujú. Takže tie vám tu ukazovať nebudem. Ale ďalší trošku takýto prešlap bola teda táto mikina a prešlap to bolo hlavne z tej strany, že tá pani na tom Vinted písala, že je to veľkosť XL. Práve preto som si ju objednávala, cena bola tuším, ja neviem, 5 eur. No a došla mi mikina a je to M-ko. Čo je teda trochu rozdiel. A tým pádom v tej mikine vyzerám, ako keby som ju ukradla svojej nejakej mladšej sestre. Ja už som ju mala párkrát na sebe, myslím si, že som ju mala aj vo videu v takej tej tureckej ochutnávke. Nehovorím, že ju úplne nevynosím, ale pokaždé, keď si ju dám na seba, tak sa v nej proste necítim, pretože je taká ako fakt obťahnutá, stiesnená a ja si to veci úplne rada nemám. Hlavne pri mikinách, ešte pri nejakých tričkách, povedzme, dobre, sú nejaké strihy tričiek, kde mi nevadí, keď sú obťahnuté. Ale mikina je niečo, čo chce mať fakt také ako voľné, chce sa v tom cítiť pohodlne a nie nejak ako zmačknuto. Čiže práve preto stále rozmýšľam, či si ju nechať, či si ju nenechať. Ja vám ju tu teda ukážem, je to takáto šedá mikina, kde je iba napísané Harvard. Ona je teda originál, myslím si, že z H&M-ka, mám taký pocit. Ale budem ju asi predávať, aj keď sa mi veľmi páči, dokonca je to inak nečierny kúsok v tomto celom mojom nákupe, ale asi ju posuniem ďalej, pretože no... Cítim sa v nej tak stiesneno a to mi úplne nevyhovuje, takže ju posuniem a pozriem sa asi po nejakej väčšej, lebo keby bola fakt taká ako XL alebo keby bola oversize, tak ju úplne budem milovať, lebo sa mi teda veľmi páči, ja som ju chcela tak ako na doma, no ale necítim sa v nej. To je asi ten najlepší výraz toho, aký vzťah mám k tejto mikine. Čiže ju budem predávať pravdepodobne. Ďalší dievčenský kúsok, ktorý tu mám, je sukňa. A tá sa mi teda na tých fotkách veľmi páčila a som veľmi rada, že prišla presne taká a sedí mi úplne ako uliata. Je to takáto krásna čierna sukňa, ktorá má ten strih, ja neviem, jak sa to volá. Do Ačka sa to volá? Neviem. Proste je tak ako do pásu a potom sa tak krásne ako rozširuje. Je taká skladaná, čierna, takisto výborný materiál. Tá dĺžka je asi tak po kolena. No samozrejme, môžete si ju dať vyššie v páse, to znamená, že je nad kolena, keď si ju dáte nižšie. Viete si vlastne vy tak trochu určovať tú krátkosť tej sukni. Rada, ty máš jaké odborné vyjadrovanie dnes? A kde to má štítok? Tuto má štítok. Tá sukňa je teda zo šínu a je to veľkosť L. A je fakt krásna. A stála, myslím si, že asi 5 eur. Hej, takže podľa mňa super. Ja vám tie ceny teda hovorím ako bezpoštovného, hej, väčšinou si k tomu musíte ešte prirátať minimálne nejaké 3, niekedy aj 4 eurá za tú poštu, ale ja si pamätám väčšinou tie ceny, za ktoré to kupujem a na tú poštu, že zabudnem.
kúsok, ktorý keď som tam zbadala, tak si hovorím, že to si musím objednať, aj keď opäť som sa trošku sekla, pretože som si myslela, že to bude taká ako strečová riflovina. Úplne není, opäť je to taká ako tvrdá riflovina, ktorú moc teda nenatiahnete, ale sedí mi to, aj keď, no, tiež je to také, že možno keby, že v tom chcem skákať bungee jumping alebo nejak moc poskakovať, tak neviem, či by to vydržali, ale na také ako normálne fungovanie mi to samozrejme sedí a dá sa to nosiť, ale uvažujem, či si to nechám. Sú to teda takéto čierne rifle na traky, ktoré majú takto na nohách tieto diery, tu môžete teda vidieť tie traky. Mne sa inak veľmi páčia, ja som vždy chcela rifle na traky, ja som jedny také modré mala, ale to boli také kraťase, tie som kupovala kedysi dávno v Kiku. A občas sa mi to proste páči si také niečo obliecť, či už dať si k tomu nejaké biele tričko, obťahnutejšie nad k tomu tieto gate na traky a tak. Neviem, či si ich nechám. Uvidím, ešte si ich ako párkrát na seba dám, uvidím, ako sa v nich budem cítiť. A pokiaľ sama uznám, že po nich nesiaham tak často, tak ich jednoducho predám. Inak je to veľko 44 a je to, ja neviem, H&M-ko asi, predpokladám, neviem, nie som si istá. Ja neviem, čo to je. No a máme tu posledné tri moje nákupy. Kupovala som tam takéto Nike trička. Tá pani ich teda predávala v takejto ako sade, to znamená, že vyšli výhodnejšie, keď som vlastne zobrala obidvoje. Takže tu mám takéto biele Nike tričko a čierne sú teda s dlhým rukavom. Ja ich mám teda vo veľkosti XL a sedia teda naozaj výborne. Hlavne takto na jeseň som chcela, alebo teda na zimu, není jeseň, je zima. Hlavne na zimu som chcela také nejaké trička s dlhým rukavom, pretože všetko mám väčšinou krátke a no. Zistila som, že dlhé tričko máme si dve, takže práve preto som si ich objednala. Sedia výborne, naozaj veľmi príjemný materiál. A tá cena za obidve dohromady bola, ja neviem, 10-12 eur. No proste, ako myslím si, že naozaj nič oproti tomu, kebyže si ich chcem kúpiť nové. A takže tu mám takéto dve Nike trička. Neviem, čo viac k ním povedať. Sedia výborne a nosím ich, milujem ich. Predposledný kúsok je teda vesta a tu som vám ani neviem, či ukazovala niekde vo vlogu. Není som si úplne istá. Ja som tam už dlhšie pokukovala po nejakých vestách, takých ako na zimu, hej, že sem tam si dala nejakú teplú mikinu a proste vestu na to, pretože tu v Nemecku tá zima není úplne taká, na ako som bola zvyknutá na Slovensku, tu je fakt ako oveľa teplejšie, sneh tu bol asi raz jeden deň, aj ten sa hneď roztopil, takže nejaké ako sneženie a tak, takže práve preto som si povedala, že by som ju, myslím si, že aj mohla využiť. Hľadala som tam, vyberala som si, najprv som uvažovala aj nad bežovou, ale nakoniec to vyhrala táto a ja som veľmi rada, že som si ju objednala. Trošku som sa bála toho, že na tej fotke vyzerala taká kropnutá, ale keď prišla, tak som zistila, že je úplne dokonalá. No a je to takáto krásna koženková vesta. Ona je teda zo Zary, ja mám veľkosť XL, sedí výborne, veľmi sa mi páči práve ten taký ako koženkový materiál. Ona sa dá teda aj tu dole takto sťahovať takými gumičkami, čo ja teda úplne nepoužívam. Je normálne na zips, má vrecka, no a je dokonalá. Je krásna a nosím ju v jednom kuse, dokonca ju nosím viac ako normálnu moju zimnú bundu, ktorú mám a milujem ju. Stála 10 eur, čo si myslím, že je opäť super. No a je nádherná, veľmi sa mi páči. A ideme na posledný kúsok. Mohla som ich inak asi trošku umyť, ale nevadí. Tento kúsok som vám opäť ukazovala vo vlogu, takže kto ich pozeráte, tak ste to mohli vidieť. No a kto nie, tak to uvidíte tu a sú to tenisky. Tento typ tenisiek som ja inak asi nikdy predtým nemala. Myslela som si, že ani nikdy mať nebudem. Nakoniec som si k tomu nejak našla cestu. A páči sa mi to. A sú to teda takéto tenisky biele, oni sú teda od značky Karl Kani, čo je inak značka, ktorá sa mi v poslednej dobe začala veľmi páčiť, dokonca už mám na svojom zozname toho, čo by som chcela viacej kúskov od tejto značky, pretože sa mi veľmi páči od nich nejaké mikiny, nejaká riflová bunda, no to vám samozrejme potom poukazujem, ak si to nakúpim. Sú to takéto krásne biele tenisky, vysoké, s takým ako béžovým nejakým lemom, lesklým. Mám ich vo veľkosti 41, akurát čo je pre mňa trošku nezvyk, práve tým, že sú také ako vysoké, naozaj pevné, tak to obúvanie je také zložitejšie pre mňa trošku, že k tomu potrebujem obúvať, aby som tam tú nohu fakt ako vtesnala. Ale to si človek zvykne samozrejme, ale inak sa nosia skvelo, vyzerajú krásne a páčia sa mi. Nikdy som si fakt nemyslela, že zrovna ja budem mať takéto ako tenisky, ale mám ich a uvažujem už nad nejakým ďalším podobným kúskom, pretože sa mi fakt nosia výborne. No a tá cena, originál, čo som pozerala v Snipese, tak tam stáli tuším okolo 70 eur, alebo možno dokonca aj viac, neviem či ne. No a ja som ich našla za 25 eur a sú fakt skoro úplne ako nové, dokonca mali vnútri aj takú ešte fóliu. To, ak máte pocit, že sú už teraz trošku ako opotrebované, tak je to tým, že ich ako nosím. Čo je asi logické, že tu mám nejakú špinu. No mala by som ich trošku ako vyčistiť. Takže posledný kúsok sú tieto krásne Karl Kani tenisky. Srbí ma mihalnica. Dobre.
Toto sú teda všetky kúsky, ktoré som si ja povedzme asi za posledného pol roka na Vinted kúpila. Ako vravím, mám tam teda v zozname ďalšie kúsky, na ktoré buď čakám, či ich nezľavnia, alebo si premýšľam, či nenájdem lepší kúsok. Čiže keď sa mi opäť naplní nejaká tá kôpka tých nákupov, tak natočím samozrejme ďalšie pokračovanie. Vy mi dajte vedieť, či vás tieto nákupy oblečenia v mojom podaní bavia a či to máte radi, pretože ja teda veľmi rada práve tieto druhy videí pozerávam u iných tvorcov, tieto rôzne nákupy oblečenia, veľmi ma to baví, takže by som bola zvedavá, či to baví aj vás. Ďakujem samozrejme za pozretie, nezabudnite ma sledovať na Instagrame, kde ma nájdete ako Butter on the Head. Takisto by som vám inak chcela poďakovať za nejaký ako feedback k tomu predošlému videu. Predošlé video teda bolo o alopecii, je to taký krátky príbeh o tom, ako to možno ovplyvňuje môj život, zároveň som tam dala aj návod na to, ako si vyrábam takéto rôzne copy, tento konkrétne nie, pretože ten už je vyrobený, tak som ho aj kúpila. Čiže koho vás takéto niečo zaujíma, nájdete to v tom predošlom videu. No a ja by som sa vám veľmi pekne chcela poďakovať každému jednému z vás, ktorí ste to video či už len pozreli, opačikovali, ale takisto ďakujem aj všetkým vám, ktorí ste mi napísali správu práve na tom spomínanom Instagrame. Došlo mi ich teda naozaj veľa, kde ste so mnou zdieľali, či už že máte možno podobný problém, alebo že zažívate niečo podobné, cez to všetko, že možno netrpíte práve alopeciou, tak poznáte ten pocit práve na základe či už nejakých exémov alebo nejakých kožných problémov, čohokoľvek iného. A písali ste mi teda to, že vám to video bolo fakt ako veľmi blízke a že ste mali vďaka nemu pocit, že také niečo nezažívate iba vy. Takže ja som vám veľmi vďačná za ten taký feedback, za túto spätnú väzbu od vás. A to je teda všetko. Takže ešte raz ďakujem za pozretie tohoto videa. Dúfam teda, že sa vám páčilo. Prajem vám krásny zvyšok dňa, rána, večera a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Asi vlogu. Uvidím. Tak, ahojte.